Hip-hop fakulta je vlastne tanečná fakulta, v ktorej sa učíme veľa tanečných štýlov, ako napríklad funky, b-boying, hip-hop a tak ďalej. Trénuje ma Lady Mel, je to Melania Kasenčáková. Ona je asi najlepšia na Slovensku, čo som kedy počula. Je prísna, no niekedy je aj trošku, niekedy aj vybuchne, ale to je kvôli nám, lebo my sme mimo niekedy puberťaci. Ahoj, Hip-hop fakulta je jedno nádherné kreatívne združenie tanečné, kde teda sú lektormi Johnny Perfecto a Lady Mel, Melania Kasenčáková, a ja sem chodím tak sporadicky. Teraz sme akurát na tréningu, alebo teda ste boli na tréningu druhej skupiny pokročilých, alebo teda tých starších, a okrem toho teda, že učia tanec, tak učia aj ako byť slobodný v tom tanci, a to sa vlastne nedá naučiť, čiže môžete si to tu vyskúšať. Videli ste, že vedia nás aj vyhypovať, keď nám trošku klesne energia, a myslím, že som na správnom mieste a určite by sem mal každý zavítať, keď sa chce uvoľniť a odreagovať. Hip-hop fakulta Johnnyho Perfecta a Lady Mel je veľká rodina, ktorá funguje už 8 rok. Fungujeme v Zrkadlovom háji pod zemou, sme úplne čistý underground, baby. A sme srdcom hip-hop. To znamená, keď chceš tancovať street dance a cítiš hip-hopovú hudbu, si na správnom mieste. Fungujeme pre všetky vekové kategórie a pre všetky levely. Čiže od 7 do 11, 12 až 15, nad 16, začiatočnícke triedy, pokročilé triedy, a taký že bonus tejto školy je, že robíme open klasy. To je špeciálny štvrtok o 18. hodine, keď otvárame brány a vítame nových ľudí, ktorí tu nie sú členmi, ktorí sú z rôznych škôl, a takisto teda vítame nových lektorov, ktorí učia na úplne inej pôde, ako si zvyknutí. Takže Hip-hop fakulta len pre vás.